No to príde paníčka v kasuchála, bude ku nej dobrá, všetko počuli ste? Iste, pani učiteľka. A ty čo žula, žuvačku, čo si krava? Vyhoď také do koša. Nemám iba toto poslednú. No a čo ty máš poslednú? No také do koša. Počúvajte, milí žiaci, príde paníčka Suchárová. Ona je citlivá, počuli ste? Dobré ráno. Dobré ráno. Tak ja som učiteľka Suchárová a budem vás učiť slovenský jazyk. Sadnite si, milí žiaci. Tak, milí žiaci, poviete mi, čo nám dáva kráva. Ja viem. No povedz, Lukáško. Domácu loď. Vypadni. A daj sa ostrihať. Tak povedzte mi vy, dievčatá. Vy také vyzeráte múdre. Môžem ja? Áno. No nieko. Ako sa voláš? Andrea. Výborné, máš mne meno, dávam ti jednotku. Teraz ja budem čítať a vy budete písať. Tak píšte, hej. Od začiatku 20. storočia sa stratilo 90 hrozných potravinných. Čo je to obrovská strana našich genetických zdrojov? Ešte pred 20 tisíc rokmi sa Indiu petrovalo. Máte? Áno. Bam a suchám, teda miestnych podmienkov. V súčasnosti sa vo veľkom pestujú iba 10 odrod. Máte, dievčatá? Áno. Pani čerka, môžeme ísť na vece? Kto ťa tu volal? Vypadni! Ja som šikát! Vyrušuješ! To bude prvý a posledný krát! Ty debil! Vypadni! Pani čtelka Suchárová, to prečo taký krik? Ten debil sa považil rušiť moju hodinu! A ten debil, jak to je? To je môj žek Lukáš! Áno, ale to môj syn? Vás syn? Je šalený na mozog. Nerozumí nič. Čo si povedala? No povedz, že môj syn je na to hodný jedilino. To vaša vina. Pobyť deti neučite. Bodaj by som zdochla. Že ja neznám učiť deti, že veď ja som profesionálka. Vy ste profesionálka? To ničíka nevieťu. Vidím, na koho sa podal vás syn. Dneska ste tu a zajtra tam mám vypovedť. Deti, máte prestávku? Môžete sa najesť. Lukáš! Môžeš prísť do triedy? Tak sa páči. Ďakujem. Tak sa páči. Ty budrá, že ti dávam. Kvôli tebe, čo si ty chcel cíkať, mňa vyhodili. Ale tak nič neviete. Čo sa smiete? Že ja neznám učiť? Veď ja som učil Justina Biebera, Michael Jackson, Beyoncé. No určite. Vieš, to som ja? No povedz. Tá človek.